No. 24. maj 2013. Dneska budu robiť prevrt pre rúry na vodu a kanál. Kope usilovne. Pôjde potom tadieto kanál všetko. To smerom. Tu budú usilovne vrtať. Vercajgy. Však keď preložíme mašinu, sa to potiahne. Potiahneme rulu a hneď to stroj. Ja len potáhnem po mašinu, ja prevodím mašinu sem a potom potáhneme rulu, koľko treba. Pôjde tadyto, tadyto, tadyto. To je to jamy. OK. Tak, pekne. Chlapi pracujú. Ďalšia obeť. Ďalšia obeť. No? Je to televízia Lukov dvor. Aj v HD dokonca, HD je. Ne, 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 ne.